Ba, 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 ba. Šarík v základnej škole Springfield Rockford. V jednej základnej škole na Kaštanovej ulici v Žiline, kde sa bežne riešili len domáce úlohy a príklady z matiky, sa stalo niečo nevídané. Počas hodiny dejepisu prečítala Kiara text zo starých zvitkov. Astera lunor velis umbra, solvara et noxiel eldara nox velaris. A školská tabula sa zrazu zmenila na živý portrét a chodby začali meniť svoj smer. Škola sa premenila na čarovné miesto, kde sa učebnice znášajú a z plechových skriniek vychádza vôňa rockfordských hodov. A nezmenila sa len škola. Aj študenti vyzerali ako postavičky série Pottera a Simpsonovcov. Hej, ty vyzeráš presne ako Hermiona. A ty ako Ron. A vy chalani ste žltí, ty presne ako Bart a ty ako Ralph. A ty si zas Líza. A aha, čo to? Moskejtová doska práve začala lietať. Toto je lepšie ako akákoľvek školská akcia. Bart, prestaň. Toto nie je len tak hociaká zmena. Pozri sa na tie chodby, stále sa len hýbu, ako pohyblivé schodisko. Musíme zistiť, čo sa deje, nech sa táto škola úplne rozpadne. Dúfam, že tu nie sú nejakí trolovia. Prečo musím mať vždy šťastie na takéto šialenosti? Ron, upokoj sa, pozri sa, Ralph práve premenil svoju 10 na lietajúceho motýľa. Možno to nie je nebezpečenstvo, možno je to príležitosť naučiť sa, že škola nie je len o známkach, ale o objavovaní. Moje pero chutí ako jahodový puding a steny mi spievajú pesničky o násobilke. Deti narazili na tajomnú miestnosť, ktorá v škole predtým nikdy nebola. V miestnosti boli predmety zo sveta kúziel, Hermionin časovrat, Bartov prak, ktorý strieľal svietiace hviezdy a Lizine saxofónové tóny, ktoré menili farbu stien. Pozrite sa na túto palicu. Keď s ňou zamávam, v triede začne snežiť z papiera. Bart, nesmieš s tým manipulovať. Ak narušíme rovnováhu tejto školy, navždy zostaneme v roku 1995, alebo ešte horšie. Budeme musieť písať písomky s elixírov navždy. To znie hrozne. Ja chcem ísť domov na pizzu. Počkajte, cítite to? Táto škola nie je čarovná len tak pre nič za nič. Vnímala, ako sme sa k sebe správali. A nebolo to vždy dobré. Keď sa teraz naše správanie zmenilo, pomáhame si, delíme sa a k sebe sme milší. Aj tieto divné kúzla sa zastavia. Táto mágia je odrazom nášho priateľstva. Deti si uvedomili, že keď sa Bart prestal predvádzať, Hermiona prestala poučovať a Ralph bol jednoducho prijatý taký, aký je. Chodby sa upokojili. Vieš, Hermiona, niekedy si fakt otravná, ale v tom chaose si nám pomohla udržať hlavu na krku. A ty, Bart, možno nie si taký nezodpovedný, ako som si myslela. Tvoja odvaha nám pomohla otvoriť tie dvere. Presne tak. Či už používame prútiky, alebo len svoje obyčajné perá. Najväčšie kúzlo je v tom, že sme jeden tím. Škola je teraz najlepší kamarát. A tak sa škola vrátila do normálu, ale nie celkom. Deti sa naučili, že rešpekt a priateľstvo sú silnejšie ako akákoľvek mágia. Každý žiak priniesol do školy kúsok svojho jedinečného sveta. Či už to bol rebel, múdry knihomol, alebo niekto, kto vidí svet trochu inak. Pamätajte, každá trieda je svojím spôsobom Rockfordom. Stačí len chcieť byť k sebe dobrý. Presne tak. A keby niečo, mám tu ešte stále ten prak. Keby niekto urobil nejaké problémy. A tak Springfield Rockford žili ďalej v miery, pretože pochopili to najdôležitejšie. Najväčšie čary sa nedejú v učebniciach, ale v srdciach kamarátov, ktorí si vedia odpustiť a držať spolu v každej situácii. Na rozprávke spolupracovali Kubo, Vladimír, Matej, Adam, Timča, Emilia, Emma, Martina, Kika, Sabina, Lívia, Timo, Kubo, Adam, Vykošina, Terušina, Sophie, Timea, Peťa, Chiarka, Timuška,
Iva, Tomáš. Kristián, Richard. Adam. Martin. Matúš. A Peter.